spieva? Či to vtáčikovia, a či žiačikovia? No ani neviem, kde som sa tu vzal. Vari som z neba spadol. Chodiac, blúdiac po Betlémskych horách, fujaru som si stratil. Kto by mi ju navrátil, draho by mu zaplatil. Dal by mu 3 dukáty. To ešte tvrdý peniaz. K tomu hrudu syra, ale nič viac. Hej, milí páni, a keby ste mi vedeli, z akého som ja rodu, posadili by ste mi nejakú vážnu stolu. Ja som z rodu kráľovského a zo stavu valašského. Mám 3 bratov, všetci sú mi radní páni. Jeden chodí za kravami, druhý chodí za sviňami, a ten tretí popod múry, v kole žaby, hady i kocúry. Hej, milí páni, ale nemôžem sa ja tu s vami dlho zovárať. Musím sa ja za svojim bratom Stachom rýchlo ponáhľať. Poď sem, brate Stachu, ja som o velikánskom strachu. Už čože, bratku Fedore, čo si Mari potratil ovce po hore? Už nebudem ovce pás, ale radšej kozy krás. Ovčiarom viac nebudem, radšej ja na zboj pôjdem. Ovčiarom viac nebudem, radšej ja na zboj pôjdem. Ale, bratku Fedore, stroj sa ty na dáky úrad. Pásla na stolicu. Nie, ale na vysokú šibenicu. Nescem ti ju, čo by si mi ju dávno dal. A nevidel si tady nášho brata Baču? Nevidel, idem ho pohľadať. Veru aj ja pohľadám. Aha, tam sa ti lečie. Ako syra za sebou nesie. Ja som Bača z Rimavskej Soboty. Nenaučil som sa nejakej roboty. Iba poučky, knížky presakovať a k tomu švárne panenky milovať. Jedna tým mňa zavolala do Svetlice, dala sa mi nájsť Šešovice. Bol som ti tiež v takom vlastnom kraji, kde je holba vína po ducháte, bočka po peňazí a tam som sa tak opil, že by som sa aj teraz nepozoril. Nepotáčaj sa ty o stopanici, poď ťa nevylátal, do osekať. Staň si vedľa Stacha, brata svojho, a užívaj sa mi trúnku valašského. Slávu z tebe, Stachajko. Ďakujem ti, Fedorko. Slávu z tebe, Fedorko. Slávu z tebe, Bačajko. Slávu z tebe, Fedorko. Slávu z tebe, Fedorko. Ale mladíci, žejete, a na mňa starého nepamätáte? Nie perlica, tá sklenica, dobrá je mu kyselica. Nie pejanka, tá skleňanka, dobrá je mu medovánka. Nie pejanka, tá skleňanka, dobrá je mu medovánka. Keď sme sa už napili, poďme si potancovať. Pásli ovce dva vlasy, pri Betlevskom salaši. Hajdom, tidlidom, hajdom, tidlidom. Aniel sa im ukázal, do Betlema iskázal. Hajdom, tidlidom, hajdom, tidlidom. Staňte hore a chodte, Pána Krista nájdete. Hajdom, tidlidom, hajdom, tidlidom. Nájdete ho v jasličkách, povitého prenočkách. Hajdom, tidlidom. Mária ho kolemba a Jozef mu tak spieva. Hajdom, tidlidom. Na husličkách ju, a na gajdách nu. Hajdom, tidlidom. Keď sme sa už napili, natancovali, poďme si pospať. A Fedor budeme si tým ovce. A zase ja. Presne ty. Malasi, čo ste učinili? Spať ste políhali, ovce ste nechali. Spať ste políhali, ovce ste nechali. S Bohom spočívajte, na to nič nedbajte, veď máte Fedorka, bystrého paholka. Veď máte Fedorka,
bystrého pahovka. Ovce moje ovce, nech vás pasie kto chce, ja vás pás nebudem, radšej na zboj pôjdem. Ja vás pás nebudem, radšej na zboj pôjdem. Ovce moje ovce, len samé belice, veru si vyslúžim, pri vás šibenice. Veru si vyslúžim, pri vás šibenice. Ovce moje ovce, pod košiarom stoja, dobre oni vedia, že ma zabiť stroja. Dobre oni vedia, že ma zabiť stroja. Veru, už 3 dny a 3 noci som nespal, iba svoje ovce pilne odmatoval. Už sa aj nezačína ako si driemať. Idem si aj ja trochu pospať. Glória! Ešte len líham a už ma odtrhá. A ty starý pes, čo sa hniezdíš a vykáš? Idu, Bohy Máriu, a od kabátu. Glória! Glória in excelsis Deo! Glória, Glória. Dante pastieri, Hugo Matuši i Šimon. Prečo nás voláš a spať nám nedáš, ty mimo? Prečo tak spíte a nečujete spievanie? Vyjde z pilnosti svetlo radosti nad vami. Čo sa mňa bojíte a trápite seba? Rád veľkú novinu prinášam vám z neba, lebo sa narodil sveta vykupiteľ, budúcich národov od Boha učiteľ. Kubičko, koho spíš? Aniel kričí, barán mačí, neslyšíš? Starýko, ale to neviem, čo ani opraví o tebe. To nejaká novina veľkom nezvýkaná. Budeš mať princedosti i žimčice do sítosti. Stávaj, Kubo, už denica svitá. Dobre bolo Kubovi, pokiaľ bol mladý, preskakoval búčky, pníčky, duby i klady, len to zle urobil, že sa neoženil, pokiaľ bol mladý. Len to zle urobil, že sa neoženil, pokiaľ bol mladý. A odkiaľ si ty? Z toho, Hádal z mesta Dávidovho. nie z toho. Ale ja ťa nepoznám. A či ty ho poznáš, tak aj to. Ani ja ho nepoznám. Či ho ty poznáš, Kubačajko? Ja ho nepoznám. Či ho poznáš, ty starý pes? Čiže ty som ho nepoznal. Moja hlava je po všetkých školách vycvičená a samým papierom vyvíjaná. A ty, páča, hore vstávaj, všetku svoju čelať zbudzaj, nech sa skoro zobudzajú, krpce svoje prichystajú do Betlema. Nech sa skoro zobudzajú, krpce svoje prichystajú do Betlema. Keď sme sa už napili, natancovali, naspali, poďme tomu nášmu dieťaťovi oferovať. Nuž mi teda, paskučkovia, do Betlema poďme. Pomalučky, potikučky, Ježiška nevbudne. Jeden každý k nemu klakni a dôverne jemu riekni vítaj. Vítaj, kráľu, vítaj. Jeden každý k nemu klakni a dôverne jemu riekni vítaj. Vítaj, kráľu, vítaj. Ježiško, ja ti oferujem také jablčko, ako je tvoje srdiečko. Vezmi si a hryz. A ja tebe oferujem na košíček. Tomu ešte medzu za hrnčíček. Tomu ešte takú klobásu, že ťa ňou 3-krát dopáče. Vezmi si a hryz.
láska, mátka milá. Vezmi si aj. Musím ja ešte starý otca povedať. Príde, musím volať čo na obedu. Pozri ho. Kubo, vybaj mi starý kres, vybaj. Všet, vypil mi skoro celú flašku, vybaj. Jezu, to dám, som chudák, nič nemám. Mám tu jeden pačkor nový, čo som dal pačkovi. Darujem ti. A keď sa ti bude ľúbiť, môžeš s nami na saladu. Tam budeš mať princezovsky, tiež ničice do radosti, tiež išlo spať. Vinčujem vám šťastné sviatky, aby k vám chodili dievčence na priatok. A mládenci na pradená, aby vás obišlo všetko trápne. Buďte zdraví, hospodári, to vám vinšujeme. Za tie dary, čo ste dali, pekne ďakujeme. Vinšujem vám nový rok, aby vám z pece odpadol bok. A z komína rúra, aby vám gazdina ostala do roka hrubá. Dobre sa tu majte, naj sa nám dajte. Pochválam Pane Ježiši. Ďakujeme.